idú ma šokovať. Nejde mi to šokovať. Nejde to ma šokovať. No, všetko najlepšie s tým 50. aby si sa ešte raz toľko s nami trafila. Ďakujem. Aby sme ju dali zastrojiť, keby mala toľko rokov. Ja som ti ešte nevymyslela. Ty máš od detí, ale... Ďakujem, babka. Hovorím, nech sa Áno. zdraví dožije tvoje penzie, čo? Ó, tak to ešte by dožije. Môžeš aj sadnúť k tomu, kľudne. Ale mojej sa môžeš, baba, dožiť. To je 5 rokov, to... No a to si ma s týmto toľko strátili? Tak toto mi dá. Ja budeme cez vidieť už, ak dožijem. No mne to dá dobre urobili. Ešte to pridajú, to to natiahnu. No, čo bude chcel sa zrobiť tam doma? Áno, Ale ja si pôjde dajte to. tu. Ten český systém Češi nabili do 2030. Čo to je? Vytrubadúry. Obrázok voláky. Ale čože by? No, prečítaj. Ja som to už prečítala. Poukaz na tandemovi zoskrduje Pavla Mikulíka. Prečo? A on ti vyprával, že 2 razy toľko chce, aby si ešte žila. A to si kde kúpili? Bojnice? Daj to prievid za mňa, to máš. A to je aj dátum tam, či to si môže... Tak nie, že to nám vybereš len tak. Choď spolu. Nie! Poďte to pozrieť. Ty sa nebojíš. Áno, aha, pozri. Myslíš, že budem tak jačať, jak Durianova? Máš aj inštruktáčne DVDčko som ti nahral. No. Len tu není prehrávač, tak si to pozrieš až doma. To Maria, to koľko stálo? Nemáme my doma ešte tie reklamné one pampersky, tie pre dospelých. Si povedám jedný. No to bude musieť. Vlastne do 31. oktobra. Ktorého roku, nie v Lani. 2008. No, No ale ešte musíš, keď ja na to máš sa pripraviť na to. ale je to pekné. To nie je zase, to musí byť aj počasie, čo by ju odjabalo. Prílbu na hlavu, teplé palčiaky. Vitamíny Moje C. nervy. Ja som myslela fakt, že nejakého papaga. Dobre, to sa ľudí. Ja som si myslela, že tam niečo To je skočiť. Hej? Možno. Ale Inštruktora musím. A kto to takto vyrobil? To je darčekové pálenie. To oni takto dokážu. No. Len ako meno tam nevyšlo, ja som potom sa na to pozerala, oni asi čakali, že ako priezvisko len tam písať, lebo sa tam vyšla ani Dani? To bola čo postaviť. No, priezvisko nechcel som už do toho A tak ako zasahovať. dlžeň, to už neboli peniaze, či... Nezmestilo sa. Došla mašina. Teraz je to. Je zaplatený aj filmový záznam, takže to bude zdokumentované. Jak bolo? To je sila. Aeroku. Ja mňa trnka aj na vyhliadkový led a volá, ako sa furt neviem, bolo to... Ja som rád, že živote mohol vedieť helikopterovať. 20 minút stojí 2200 korún. Naváhal som. Helikopter. No, 220 korún. My sme boli na letisku. To 10 korún. Čo to tam bolo? No tak až tak moc by ste ma nešokli, no. Deti, či čo No. to bolo? Počkaj. Uvidíme o 2 mesiace. Keď prišla No dobre, zastavíme nahrávanie. tak raz, tak to bolo, len povie troška